diváci, vítam vás pri sledovaní ďalšej politickej diskusnej relácie na rovinu. Naše pozvanie dnes prijal predseda strany SAS, inžinier Richard Sulík. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Sulík, v médiách sa hodne hovorilo o referende, ktoré ste iniciovali. Máte nazberaných už, mám pocit, cez 350 podpisov. Skúste nám to upresniť, no vlastne, aký je stav toho referenda? No, za celý minulý rok, kedy sme vyzbierali 400 000 podpisov a momentálne sme sa ale rozhodli referendum nepodať z dôvodu toho, že pri podaní teraz a predpokladanom obrátení sa prezidenta na ústavný súd by referendum bolo vyhlásené na august, niektorom augustovom dni, čo by znamenalo, že neprišiel by dostatočný počet voličov. Preto sme sa rozhodli referendum podať na 9. júna a samotné referendum bude vyhlásené možno, že v septembri, v prípade, že sa prezident neobráti na ústavný súd, alebo v novembri, keď sa obrátil na ústavný súd. Vidíme ako vysokú pravdepodobnosť, že sa na ústavný súd obráti a tým pádom ten novembrový dátum by, kým bola dobrá zhoda náhod, by mohol byť na deň komunálnych volieb. No vyšpekulujú o to, že ste to referendum chceli dať teraz práve kvôli tomu, aby bolo paralelne s parlamentnými voľbami, vraj by vám to mohlo nahrať. No, bez ohľadu na to, čo by to mohlo nahrať nám, tak chceli sme ho podať 17. februára a vtedy podľa zákonných lehôd jediný deň, kedy by referendum mohlo byť vyhlásené, v prípade, že by sme tu žiadosť o vyhlásenie referenda podali 17. februára, tak jediný deň sú parlamentné voľby. To bol aj náš pôvodný zámer, my sme preto aj písali prezidentovi a keby sme dostali odpoveď, že neobráti sa na ústavný súd, tak sme to boli presne takto urobili. To znamená, žiadosť o vyhlásenie referenda by sme podali 17. februára a podľa zákonných lehôd by referendum muselo byť 12. júna. Ten hlavný dôvod, prečo sme to chceli takto spraviť, je, že keby sa referendum konalo v deň volieb, tak výrazne zvýšime šancu, že bude úspešné. To znamená, že príde aspoň 50% voličov. Také referendum nie je vlastná záležitosť. Koľko by sa ušetrilo tým, že by to bolo v ten istý deň ako parlamentné voľby? My odhadujeme, že by sa ušetrila tretina až polovica nákladov. Tie celkové náklady na referendum sú niekde medzi 5 až 7 miliónov eur. No a nejakú časť, neušetrí sa úplne všetko, ale nejaká časť by sa ušetrila. Ale tie náklady nie sú tak veľmi, tie náklady nie sú rozhodujúce, preto lebo nejaký, povedzme, nástinkový tender, kde sa ukradne spustu peňazí, tam sa ukradlo možno, že 10-krát viac, ako to referendum stálo. Rozhodujúce je to, ako vieme zvýšiť šance, aby tento nástroj priamej demokracie vedel byť úspešný. A to je práve, keby sa referendum konalo v dňu volieb. Čiže toto bol náš hlavný motív, to takto spraviť. Bohužiaľ, to sa nepodarilo. Takže nebolo to také vytlkanie politického kapitálu tým, že vy si vyhlasovate referendum a bolo by to v deň volieb? Ja v tom nevidím nejaké veľké vytlkanie. Samozrejme, spravilo by nám to nejakú reklamu, to je holý fakt, áno, ale tá podstatná vec, prečo sme to robili, je, že toto referendum sme chceli, aby bolo úspešné. A preto sme sa nakoniec rozhodli ho nepodať teraz, ale podať až v júni. Spýtam sa, predseda parlamentu sa vyjadroval k tým vašim referendovým otázkam a dosť svojsky, povedal by som až posmeškovo. Čo na to hovoríte? No, predseda parlamentu sa k tomuto nemá čo vyjadrovať. A po prvé a po druhé ukázal svojim vyjadrením, že on jednoducho neuznáva tento nástroj priamej demokracie a netreba sa ni čudovať, lebo komunisti nikdy nechceli nechať rozhodovať ľudí o svojom osude. Čiže mňa jeho vyjadrenia vôbec neprekvapujú. Mám to chápať tak, že radíte medzi komunistov? No tak on ako bývalý členka, ešte jasný komunista, zrejme aspoň, a ako som vravil, nemal sa k tomu vyjadrovať a na druhej strane, už keď sa raz vyjadril, mňa jeho vyjadrenie vôbec neprekvapujú. Poďme ale ďalej. V januári tuším ste podávali ponuku strane SDKU, pánu Zurindovi, za istý podmienok o možnej koaličnej spolupráci. Vieme o tom, že pán Zurinda ju neakceptoval, mal nejaké tlačové konferencie. Prečo myslíte, že nechcel spolupracovať? No, bolo to takto. My sme ponuku dostali zo strany SDKU a
Na ňu sme reagovali tak, že áno, vieme si predstaviť predvolebnú koalíciu, ale nie na čele s Mikulášom Dzurindom. No a táto naša požiadavka bola odmietnutá. Potom, asi mesiac neskôr, Mikuláš Dzurinda odstúpil z kandidátky SDKU, ale vznikol ďalší problém. Ten problém bol ten, že on odstúpil kvôli obvineniam, ktoré predniesol premiér Fico. A takisto to vysvetľovanie kauzy spravilo na nás veľmi rozpačitý dojem. Napríklad bývalý pokladník strany SDKU odmietol odpovedať na úplne jasné a jednoduché otázky. Napríklad, kto je majiteľom firmy, ktorá financovala SDKU. A preto sme sa nakoniec rozhodli neísť do predvolebnej koalície z SDKU, lebo sme mali obavy, že nám to môže uškodiť. A pokiaľ by nebolo týchto skutočností len do financovania SDKU, stačilo by vám to, že Mikuláš Dzurinda nebude na kandidátke, ale ostáva aj tak predseda strany? No, nás do toho nič, kto je predseda inej strany. Ale čo spolupráce? Či by vám to bolo stačilo? No, viem si tu, samozrejme je tam ešte iných bodov, ktoré by sme museli dohodnúť, ale tento bod, že kto takúto kandidátku povedie, je samozrejme, že podstatný. Čiže predpokladám, že keby vtedy v januári sme sa boli na tomto podstatnom bode dohodli, tak že by sme sa boli dohodli aj na všetkých ostatných. A nemyslíte si, že pri vašich, stúpajúcich preferenciách, mám pocit, že podobné ako má SDKU, alebo pomaličky dobiehate, nebolo by to aj zbytočné robiť nejakú koalíciu? No, netreba si robiť hlavne veľké oči z tých preferencií. Náš cieľ od vzniku strany bol dostať sa do parlamentu, čiže získať minimálne 5% hlasov. Teraz máme v preferenciách, nás sa samozrejme veľmi teší, máme z toho veľkú radosť, máme vyše 9%, už 2 alebo 3 prieskumy po sebe. Napriek tomu, opakujem, netreba mať veľké oči a preto nemyslím si, že by sme si my mohli povedať, no dobre, už nikoho nepotrebujeme a všetko zvládneme sami. Preto sme mali záujem o túto spoluprácu, ale na druhej strane, viete, naša povesť, to je v podstate náš najväčší kapitál a mali sme skutočne obavu, že keď pôjdeme do predvolebnej koalície so stranou, ktorej predseda odstúpil z kandidátky kvôli obvineniam o čudnom financovaní, jednoducho s týmto sme mali problém. Pokiaľ je, tak už máte kompletný predvolebný program a skúste nám troška približiť. No, program sme predstavili 19. februára, nazvali sme ho 120 nápadov pre lepší život na Slovensku a celý tento program je možné pozrieť na našej stránke 120nápadov.sk. Hlavné body programu sú, alebo hlavný bod programu je komplexná reforma odvodov. Máme úplne jasnú a vyzretú predstavu o tom, ako by sa mali odvody na Slovensku reformovať. A sme presvedčení o tom, že toto je naozaj skutočne dobré riešenie a budeme to samozrejme aj patrične komunikovať. Ďalšie také hlavné body sú napríklad boj proti korupcii alebo náš program na riešenie rómskej problematiky. V obidvoch týchto oblastiach máme kvalitných odborníkov, ktoré majú svoje týmy ľudí a myslím si, že vieme tu predložiť naozaj kvalitné a reálne riešenia. Keď hovoríte o tej korupcii, každá vláda ide do parlamentu s tým, alebo sa chce uchádzať o hlasy voličov protikorupčnými opatreniami, ale pokiaľ si to človek tak všíma, tak tá korupcia ide asi čím ďalej tým väčšia. No hlavne za tejto vlády vstúpla výrazne ako to rozkrádanie a zadlžovanie, ktoré tu máme posledné 4 roky, to sme tu teda naozaj nemali veľmi dlho, keď vôbec. A ja si veľmi dobre pamätám na slova nášho premiéra pred tým, ako sa stal premiérom, ako vravel, že teda pri najmenšom pochybení odvolá každého ministra do 3 minút a dnes práve opäť vyšli najavo veľmi pofiderné veci z oblasti ministerstva životného prostredia. A